Keďže sedíte v tom aute, tak platili ste niekedy nejakú pokutu vo svojom živote? No, platím raz. Cez plnú čiaru som predbiehal. 500 korún ma to stalo. To je asi všetko. Aj vás to trápilo? No veľmi, veľmi, lebo vtedy 500 korún bol veľký peniaz. A išli sme na nákup do Zvolena a už bol o 500 mínus menej. Aha. Ale... Prečo ste predbiehali teda cestu plnú? Neviem, buď nejaký náklad, ak išiel, bo to išlo hore kopcom, buď naložený alebo traktor, proste išiel veľmi pomaly. A sme sa aj ponáhľali a išiel pomaly proste, 20-tkou. Takže som na to dupol a už som ich videl hore s palacinkárňou. A poučili ste sa z toho? Sa vám to nikdy viac potom nestalo? No, cestu plnú nepredbieham. Takže poučili. Dúfam. Dostali ste vo svojom živote nejakú upomienku, alebo nejaký trest, alebo niečo, alebo v škole ešte kedysi? Pochval. Na tej základnej, ale som myslel, že mi napíše upomienku. Tak upomienku napríklad z nejakého omeškania, z nejakej platby. No, keď som podnikal, tak tam ma dusili. Ani skôr nie z platby, ale za veci, ktoré som nevedel a ktoré som si mal zistiť. Boli aj pokuty, aj také veci. Proste nie, že by som to úmyselne spravil, ale že som nevedel. No a mi povedali, že ako to hovoria. Nevedomosť neospravedlňuje. No tak nejak, no. Že nevedomosť neospravedlňuje. Nejak takým štýlom mi to povedali, tak čo som mal povedať. Zaplatiť a... Ale poučený, aj keď no, už teraz ste zase múdrejší, alebo boli ste potom... Nepodnikám, ale boli to ťažké chvíle, lebo tie zákony každý mesiac vychádzali a človek ako to nestíhal, keď má aj pracovať a ešte mal stíhať aj zákony. Takže len čo, kde v televízore som sa dozvedel, alebo čo mi kto povedal, že dačo vyšlo, že aby som si dal na to pozor, alebo keď bola kontrola, že ma upozornili, že už to malo byť tak. Takže úsne, keď ma upozornili, tak hneď ako som išiel za tým, aby to bolo v poriadku. Platila si niekedy vo svojom živote nejakú pokutu za niečo? Šoférka som. Pokutu? A vlastne hej, pred rokom za parkovanie 3 minúty. 3 minúty mi vypršalo mi zaplatenie na 3 minúty a stalo ma to 25 libier. Ale inak nie. Ale väčšinou ako pre pánov policajtov, ktorých pozdravujem, väčšinou nemám ani doklady. My to vlastne v Anglicku, nie, ale v Anglicku, keď jazdíš, tak my máme všetko tak elektronicky, že ja keď idem, by si šoférovala, tak nepotrebuješ nič so sebou, pretože je to elektronické. Nič. Takže na Slovensku mám ten istý zvyk. Elektronicky. Oni síce sú. A mám fotky v mobile, keby ho chceli vidieť. Vo svojom živote teda nejakú pokutu za niečo iné, za nejaké omeškané platby, alebo v škole nejaké tresty za niečo, nesplnené nejakú úlohu domácu? Asi nie. Akurát si pamätám, že párkrát za správanie, že do kúta. Za správanie do kúta a to bolo všetko. Zlatí moji rodičia. Nikdy mi nedali tresty. Možno to bola chyba. A platili ste niekedy vo svojom živote nejakú pokutu alebo dostali ste nejaký trest za niečo? Pokutu? Nie, pokutu som nedostal hádam za nič, pokiaľ... Nie, ja nie. Ani nikto z blízkych? No tak jasné, na ceste sa stane. Bo, bárs čo. A poučili sa potom z toho? Asi hej. Že už sa to nezopakovalo? Hej, určite. Nemám v rodine žiadnych hlúpych vodičov, jazdíme rozumne. To je super. A čo sa týka napríklad tej školy, tak boli nejaké tresty za niečo, čo je nejaká nesplnená domáca úloha alebo niečo také? Áno, jasné, že hej, tak to hádam, to nikoho neminulo, si myslím. Áno, bolo. A v čom potom spočívali tie tresty, ako to vyzeralo? No, buď zlá známka, peťka, alebo... Peťka, alebo... Poznámka, to bolo málo kedy poznámka, ale aj také sa stalo. Väčšinou som musel tú úlohu dorobiť, alebo dostal som ešte k nej robotu naviac a tak. A od rodičov za takú nejakú zlú známku alebo niečo nesplnené v škole bolo nejaký trest? No tak vlastne ten trest nasledoval už
od rodičov potom treste zo školy. No, keď som dostal poznámku, tak... Ale nikdy ma rodičia nejak nebijavali, alebo čo. Iba boli smutní. No, aj so mnou. Či ste niekedy platili nejakú pokutu za niečo vo svojom živote? Alebo... Áno, platila som pokutu. Prekročila som rýchlosť. Na bicykli. Na bicykli to nebolo. Bolo to, áno, lebo som chcela dobehnúť čas. Venovala som sa trošku rodičom a to mi zobralo času. A no, chmatli nás. Áno, stalo sa. Áno. Asi vás to určite mrzelo však? Tak určite to človeka mrzí, keď urobí chybu, ale zasa každý urobí nejakú chybu a za chyby sa platí, tak a niečo treba aj do zeme, ako sa hovorí. A už sa vám to teda asi viackrát potom nestalo? Nie, už sa mi to potom nestalo. Dávam si na to veľký pozor. A vo svojom živote, neviem, napríklad aj v škole, alebo tak nejak, že či ste nejaké tresty, alebo niečo, alebo keď ste napríklad nemali domácu úlohu, alebo niečo, či ste dostali v škole, alebo od rodičov? Samozrejme, boli aj tresty, boli sme zamknutí, vymknutí, triedna na strednej škole, tá nám zamkla šatne, nepustila nás zo školy, čo jej doteraz nikto, veľa ľudí ako neodpustilo, alebo správala sa ku nám ako k takým malým deťom a boli sme malí puberťáci alebo veľkí puberťáci, no takže bol to nejaký taký spoločný, kolektívny trest, no, to si pamätám na to. A rodičovské tresty? No, rodičovské, ale určite boli, áno, za to budeš umývať viacej riadu stále a proste za súrodencov bolo tam nejaké to výchovné, áno, že keď sme nejakú garazdu vyparatili, čas samozrejme boli sme tiež veselá kopa. Keď sme sa neskoro vrátili domov, pretože mali sme úžasné prostredie, lúka, les, takže to sa veľmi ťažko odchádzalo z toho prostredia, už bola aj tma a keď sme prišli neskoro domov, tak potom... Bol taký trest. To umývanie riadu a tak ďalej. Áno, navýšené. Nie, fyzické. Nie. Fyzické nie. A napríklad nejaké teda také omeškané platby alebo niečo, takéto sankcie za to? No, to musím rozmýšľať, ale stiaľ to sa určite udialo. Sa stane ale, veľakrát, ale, často. Nejak to so mnou nezatriaslo, že by som si to zapamätala. Skorej si pamätám tie príjemnejšie tresty z detstva. Hej. No, lebo to človeku unikne, jednoducho to sa stane pri tých všetkých povinnostiach, že? No stane sa to najmä preto, lebo všetky tie platby sú nastavené tak, aby boli aj zabudnutelné, pretože ľudia majú nejaké povinnosti a určite majú toho dosť na pleciach, takže stane sa, keď niekto čo si opomenie a potom príde nejaký pozdrav, ale nie je to nejaké svetoborné.